Ahoj, volám sa Michal a za posledných 6 mesiacov som vytiahol cez $100,000 a čo je lepšie, moji študenti vytiahli viac ako $400,000 v payoutoch. Nie cez šťastie, nie cez gamble, ale cez systém na základe kapitálovej arbitráže. Dnes ti ukážem 3 kroky, ktoré mi pomohli zmeniť stratový mindset na profitabilný systém. Na začiatku som bol v bode, v ktorom si možno práve ty. Nevedel som, čo robím, či len skúšam náhodu, alebo vlastne, ako to má byť. Ale v jednom som mal jasno. Ak chcem byť dlhodobo úspešný v profirmách, musím prestať naháňať rýchly zisk. Videl som, ako 90% obchodníkov zlyhá, nie preto, že by nemali dobrú stratégiu, ale preto, že nemali dobre nastavenú hlavu. A vtedy vznikol systém na princípe kapitálovej arbitráže. Systém, ktorý dokáže rozložiť riziko a využívať výhodu v čase, nie v šťastí. Poďme si ukázať 3 kroky, ktorými som sa dostal k tomuto výsledku. Krok číslo 1, stratégia. Prvý krok je samozrejme jasný. Bez stratégie to nejde. Moja stratégia stojí na 3 pilieroch. Likvidita, order bloky a entry model. Likvidita nám určuje, kde by trh mohol ísť. Čiže hľadám zóny, kde je dostatok likvidity a likvidita je palivo pre tú cenu, aby sme došli tam, kde chceme. Order bloky sú zóny, v ktorých chcem vstupovať. Čiže je to zóna, kde veľkí hráči budovali nejaké veľké pozície a ja sa chcem s nimi zviesť. A na základe entry modelu vstúpim do obchodu v pravý čas. Toto nie je žiadna mágia. Je to systém, ktorý sa dá udržať a pravidelne opakovať. Krok číslo 2 je najťažší. Je to disciplína. Môžeš mať najlepšiu stratégiu na svete, ale pokiaľ ju neudržíš, všetko padá. Ja som si vytvoril mechanický systém. Systém, ktorý ma núti byť disciplinovaný. To znamená, nie je tam priestor pre pocity. Či sa mi ten obchod páči, alebo nie, ak spĺňa parametre, tak ho beriem. Každý obchod mám vopred naplánovaný a žiadne impulzívne obchodovanie. Ak mi trh nič neponúkne, jednoducho nemám obchod. A vieš čo? Prvé týždne boli naozaj ťažké. Ale keď sa z teba stane človek, ktorý dodržuje plán, trh ti to začne vracať. Preto vždy hovorím, že trading ťa naučí viac sám o sebe, než o grafoch. Krok číslo 3 je mindset. Tretí krok je najdôležitejší, aj tak napriek tomu ho väčšina traderov ignoruje. Dobré nastavenie mysle je to, na čom by mal každý trader pracovať. Môžeš mať dobrú stratégiu, môžeš mať dobrú disciplínu, ale pokiaľ neveríš sám sebe, tak všetko zlyhá. Budovanie dôveru v seba samého a v to, čo robíte, je najdôležitejšie. Ja som musel úplne preprogramovať svoju myseľ. Začal som meditovať, začal som robiť pauzy, to znamená, neobchodujem každý deň a začal som sa viac sústreďovať na prítomnosť. To znamená, užívam si prítomný okamžik. Keď obchodujem, venujem sa tradingu. Keď robím napríklad mentoring, venujem sa ľuďom, s ktorým práve mentorujem. Každý payout, ktorý som dostal, nebol výsledkom šťastia. Bol výsledkom trpezlivosti a dobre nastavenej hlave. A preto, aby si bol úspešný v tradingu, je mať dobre nastavenú myseľ, veriť v seba samého a dôverovať svojim setupom, svojej stratégii a tomu, čo práve robíš. Takže ak by som celý svoj proces mal povedať jednou vetou, bolo by to: najprv si vybuduj systém, potom sa nauč ho dodržať a nakoniec ver v seba samého. Toto nie je o rýchlych peniazoch. Je to o tom, ako získať stabilitu a kontrolu nad svojím tradingom. Ak ťa to celé zaujíma, ako to aplikovať v praxi, bež dolu do popisu videa, klikni na link, kde sa môžeš spojiť s môjim tímom, ktorý ti poskytne viacej informácií. Ak chceš, aby som spravil detailné video o tom, ako funguje kapitálová arbitráž, napíš mi to dolu do komentáru. Nezabudni sledovať môj kanál. Každý týždeň pridám jedno video, kde vysvetlím, ako efektívne obchodovať a využívať tento systém. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.